sa v laboratóriu magnetických nanočastíc na katedre fyziky kondenzovaných látok Biologickej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Témou vedeckej práce v tomto laboratóriu je príprava, štúdium fyzikálnych a chemických vlastností magnetických nanočastíc a samozrejme aj štúdium praktických aplikácií takýchto nanočastíc. Naše magnetické nanočastice sú aplikovateľné v rôznych sférach. Môže to byť, môže ísť o energetické aplikácie, ale môže ísť aj o biomedicínsky výskum ako nosiče liečiv pre cielený transport a pre liečenie rakoviny alebo pre liečbu Alzheimerovej choroby. Som doktorantkou v prvom ročníku na progresívnych materiáloch. Študovala som všeobecnú fyziku na bakalárskom stupni, na magisterskom stupni som bola na fyzike kondenzovaných látok. Teraz vlastne na doktorantskom štúdiu sa zaoberám syntézou magnetických nanočastíc a ich aplikáciou v biomedicíne. A calm and relaxing environment where you can focus on your work. On top of that, there are a lot of skilled colleagues which are available and they're always helpful. V rámci didaktiky fyziky pripravujeme budúcich učiteľov fyziky, aby boli pochystaní pre prax. Zameriavame sa na inovatívne metódy a formy, pričom ich vlastne prevádzame cez rôzne demonstračné experimenty, kde si môžu vyskúšať, ako budú učiť, aké experimenty budú vykonávať. Čistá matika môže byť suchá, čistá fyzika zase môže byť príliš náročná. Spojenie matiky a fyziky dokopy ti dáva aj taký ten vhľad, prečo to funguje, aj ten popis, ako to funguje. Mne sa tu najviac páčia fyzikálne pokusy, či je to zaznamenávanie sily, tepla, práca, energia a rôzne senzory, pomocou ktorých to zaznamenávame. Ten môj medziodbor fyzika a informatika sa študuje iba tu v Košiciach, nie nikde inde na Slovensku a zároveň sa mi Košice vždy páčili, takže som sa takto mohol dostať sem.